ste mohli, vieme, že útorok bol postavný minister, dal sa na stole lockdown, to bolo teda lockdown a nie taká tá verzia, ktorá bola odprezentovaná. Čo sa teda udialo v hore počas rokovania, že sa tak upustilo od toho, čo aj odborníci odporúčali? Odchádzal som trošku skôr, ak si pamätáte, na ďalšie rokovanie, ale keď v tom momente, keď som odchádzal, tak požiadal predseda strany SaS o čas, lebo mal pocit, že ešte mali málo priestoru na to, aby to prediskutovali na stranickej úrovni tie opatrenia. Takže toto bol vlastne nejaký záver, prečo sa aj nerokovalo o tom viac v útorok a prečo sa tie stretávame sa. Máme teda čas ešte si nechať vlastne čas na to, keď máme už kladovúce zdravotníctvo? Dobrá otázka, z adresa. Treba sa pýtať tam, kde sa to zastavilo. My sme boli pripravení to schváliť. Dobre, tak ale na tej vláde to je naozaj kolektívny orgán. Ako sa nedá Prečo nepristúpiť aj na tú alternatívu, pani redaktorka, že jednoducho vláda ako celok nemá záujem donekonečna ako keby robiť negatívne opatrenia, keď jeden partner zo zásady to bude komunikovať negatívne. Však my máme záujem, aby sa to dohodlo spoločne ako kolektívny orgán, keď spomínate. To nie je o výhovorke, to je jednoducho o tom, že jeden z koaličných partnerov požiadal viac času, lebo to potreboval prejednať a teraz čo máme to ako donekonečna máme byť my tí zlí a niekto bude hovoriť, že... Počkejte, ale tomu vírusu je asi jedno, ako sa vidíte no, pred svojimi voličmi. No, teraz máte veľkú pravdu, tak to adresujte tomu, kto jednoducho je proti prijímaniu tých opatrení. No, ale vy ste... Ako nehnevajte sa na mňa, ale teraz akože kritizujete zvyšok vlády za to, že chce byť zodpovedná a tú časť vlády, ktorá nechce byť zodpovedná, tak tu teraz budete glorifikovať. Ako toto už je trošku nevedné. Viete, to je zodpovednosť, prečo nám nejde. No tak my to vidíme, že keby si myslíte, že do nekonečna budeme čakať, požiadali o 2 dní na rokovanie, včera bol štátny sviatok, predpokladám, že to prediskutovali na stranickej úrovni a dnes príjmeme opatrenie, ale nehnevajte sa, ako tu naozaj tri strany boli pripravené to prijať na útorkovej vláde. Čo vám k tomu viac povedať? Čiže dnes na stole... Opakuje sa presne tá istá situácia, ktorá bola aj pred rokom. Ešte bude teda dnes na stole debata o naozaj prísnej ceste, teda napríklad toho lockdownu? Ja dúfam, verím, že tie opatrenia budú tak fungovať, aby nám pomohli, lebo však vidíte, aké sú čísla nielen na Slovensku, ale v podstate v celom regióne. Nemecko má historicky najvyššie čísla a tak ďalej. Samozrejme, u nás je veľký problém v tom, že je nízka zaočkovanosť. Čiže nemocnice sú naplnené, v útorok to bolo takmer na 80% celoslovenský a v niektorých regiónoch to bolo na 120%. Jednoducho to je šialenstvo. Ľudia sú nezodpovední, tí, ktorí sa nedajú zaočkovať, naplňajú nemocnice, je s tým problém a jedinou našou cestou je znižiť mobilitu, aby sme jednoducho to šírenie čím najmenej teda umožnili ďalej sa rozvíjať. A ja verím tomu, že dnes prijímame také opatrenie, ktoré na jednej strane bude smerovať k znižovaniu mobility, ale zároveň nebude trestať tých zodpovedných, ktorí sú zaočkovaní. Takže keby to bolo len na mojom rozhodnutí, tak urobím také opatrenia, ktoré budú smerovať k tomu, aby zaočkovaní ľudia mohli chodiť do obchodu. Ďakujem pekne.